Hello, hello, dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Ukážeme si dneska ďalšie videjko od vás, pretože mi došlo a ja som si povedal, že také videjko treba uverejňovať. Ono spĺňa to tie moje fajné parametre. Tentokrát nebudú dedečka, tentokrát bude rovno akože ich naprotivok. Takzvaný protivšek, radarový krížnik, a.k.a. Moskva. Ja som trošku zdechil úvod, nech sa dostaneme niekam, k niečomu. Že kým bude niekto niekde svietiť, tak tým pádom nech tam toto nepôjde rýchlosťou svetla. Teda pomaly akšne, som chcel povedať. A to je jedno. Je ráno, ja mám seba len prvú kávu, že sa normálne buďme, hej. No, tam už nám to všetko možno svíti. Sajúzniky, tam je fantask. My svícime, tak vrátime rýchlosť normálnu. Dali sme radar. Nie. A nevidíme nič. Možno uvidíme za chvíľu. Predsa len Moskvička to má celkom slušne dlhé a hlavne aj časovo aj dosahom. No, tam je ponorečka. Dobre. Dobre. Dobre vedieť, že svietila nás ponorka. Kokos, tá naša zobrala damage a LTT sa vyhla tým torpedám od tej druhej. Fajn. Vtipné. Vtipné. No a teraz my ideme robiť čo? Dobre. Jako neviem, či mám úplne o Moskve ako veľa toho rozprávať, akože fyzicky nejaké tie parametre a srandy, pretože ako Moskva bola celé roky, odkedy došla celá ruská línia krížnikov, tak Moskva bola v podstate desiatkový krížnik celý čas. Oni sa rozhodli niekedy v minulom roku, že to zmenia a že to proste bude fungovať na princípe, že Moskva je sa zmení na špeciálnu loď za uhlie. Ja si fakt nepamätám, pretože však tým, že Moskvu som mal, tak ja som mal automaticky, mi ostala v prístave. A Moskva doslova akože bola nahradená, jedna lajna sa končila Petropavlovskom a druhá lajna sa končila Nevským, tuším, že Nevský bol ten, čo nahradzoval priamo Moskvu a pingnutý od ponorky. Šlifen sekundárky, na pol obroca jedu, odzadno začne, že strelalo, neviem, či to bola Roma alebo niečo nespotnuté. My tu zatiaľ akože na broce to snažíme krajať ľudí, dobre. Dobre, už sme mimo. Naši chlapci hore, vidím, že Montana zase uteká preč. Bismarck a Veneto sa teda snažia niekam tlačiť, ale desiatková Montana sa tam točí, jak pred v gaťoch aj s tým Yoshinom. Je to celkom halus. Á, tu nám ide Martel. Ešte stále tam niekde na polu. Fú, kámo, tak tu ide iný bordel. Jako tu, tam je Schlieffe, Neapol, Martel, Karolina, Citen, ešte aj Roma, no tak to je nejak veľa, ne? Hej. A Moskva nemá torpeda, ako Moskva má vynikajúce dela, s legendárom som to spomínal včera pred včerom v tých videách, že ten legendár na Moskve je jedna z tých vecí, ktorá je ako neskutočná. Kámo. Že by tí chlapci normálne akože vchádzali broce do dnu, ako možno je všetko inak. No ty vole. Martel si užil práve. Fajn. Chuďak Martel, no. A je. Neapolka. Sa videla, čo dostal Martel, tak si povedala, že ona chce tiež. Výborne. Ale Neapol nám 30. Neviem, či to bolo z Romy alebo z Neapolu, ale Roma teraz došla pod uhol. Jajajajajaj, kámo. Moskva, to nemôžeš, ako bitevkou tam dojde, dobrý deň. No ne, takouto mekou, ty kokos, tak to je moc. Ujujuj. Dobre no, tak takto nejak sa to robí. To čo je? 16 citadel a 138 tisíc demi, no to si. No, asi sme sa ale, ako mám taký dem, že kapanek sekli. Jakože sme tu zaseknutí. Neviem, kto z nich nám šupol tých 30, ale tých 34 minus, ale niekto z nich áno.
Dobre, Karolínka bude na bejte na od každého od všetkých, fajn. Kde má tie diela otočené, tá Karolína? No, to už je asi jedno. Kde má diela otočené, poďte sa, jak zase vplávala. No mama. No dobre, VGčko si povedalo, že to teda tu netreba. Inak to mala byť úplne na pohodu. Dobre. Karolína dead. Pekne, pekne. Kto nám... Ešte aj Citen nám sem ide! No to sú zlatí chlapci. Toto... Počúvaj ma, Kimote. To čo kurva za replay toto? To si robíš prdel? Jako? To, ty si hral čo, kooperáty? Čo robia tí ľudia? A Citen, ten meký Citen. No mama, 14 tisíc. Mamičky, pozri sa normálne čo mu robí. Dobre. Tak jedno zastavenie a 176 tisíc za 4 kg, to je celkom príjemné. Tak myslím, že tu nemusíme úplne veľmi, ako to je dobré. Ty kokos, ešte ponorka, no poď. Kto ešte nedošiel z tejto strany? Ešte Schlieffen nám utiekol, Baltimore, to je Sevastopol dead. A to by som teda rád povedal, že Martel bol akože mŕtvý tam. Martel, keby nám to, neviem, kto nám zabil Martela, ale nebyť tam toho, ten výžer na to Martelovi, tak v tejto chvíli už máme za tento výjazd Krakena. Dívajte sa na tú minimálku, ako sa tam naskladal na tie mŕtvoly na kope, kámo, to normálne neuvidíš. Normálne dívajte sa okolo tej Moskvy, alebo tie čierne značky tých mŕtvol, to je, ako, to čo je toto? Dobre, no. Jako musím povedať, že velice vtipné a velice príjemné. Ty kokos, dobre. No, tak sme sa bavili o tom, že Moskva aj s tými fajným legendárom tej dela má proste fakt dobre. My svietime teraz na... Schlieffena nad ostrovom, alebo... Baltiak nás niekde ešte vidí. Závie ďaleko na to. A tá ponorka sa ale zdala, že odišla preč, tak do nás tu svieti. Takže priamo máme akože spot. Je Thunderer. Á, fakt, ponorka sa vrátila, no lol. Tak si predstav. Ale ponorka... Velice pekne ide ponorka. Torpeda priamo po kursu. Torpeda priamo po kursu. Jedny bomby. Kraken doma, výborne. Torpeda správa po bortu. Takže výjazd na Ačko bol vtipný. Absolútne. Kraken nejak, jak keby sa nechumelilo. Záho si nás nevšíma. Záho tam rieši sám seba. Pane Bože, a tuto tí chlapci idú, čo robí? Joj, a dá sa brocaj, čeci! No to si robí, kámo, ty čo si mal za hru? No to si deláš, prdel. Veľká ráže. Torpeda priamo po kursu. Dobre. Tak toľko Baltimore. Krejser protivníka uničtožen. Kill číslo 6. Schlieffen poslal, by akože torpedka. Poslal sekundárky. Stále otočený broadside k Moskve. Pod 5 km. Veľmi príjemné. Citadela číslo 19. Hezky. Pekne, máme dva ohne. Výborne, 240 tisíc. A to sa vyplatí, Horste? No kámo, tak toto bola hra. No to si robíš proste normálne prdel. To čo to za replay, 249 tisíc 7 kg a vlastne malo byť 8. Pretože toho Martela tam niekto vyžral. Ja není ani 10 minút videa. Chápete? Pozrite sa na čas videa. A to som úvod, to je ani 10 minút, ešte nemáme ani 10 minút nahratého videa a normálne je tu ako halo. Kimote, čo si spravil? Čo ma to... Ty môj svatý živý. Tak toto bola iná halus. Kámo. Tak... A ja chcem. Koľko ťa stálo toto? To ťa muselo byť hodne veľa dublonov pre tých chlapcov. No, není možné. On sa normálne postaví, kámo, do Ačka. Jemu tam vpáli 5 lodí broadside a ešte vychádza z Ačka a napália mu ďalšie 2 lodi broadside, že... Vlastne tá Moskva, myslím, že tam ešte je, neviem, poďme sa pozrieť bokom. 20 citadel z Moskvou, 7 kg a hovorím, 8 v podstate mal byť ten Martel, no odpad.
No, ako, jak mám toto komentovať? To sa nedá už komentovať. Jako ľudia, napíšte za to niečo do komentáru, tak toto je dnešné video, to je topka úplná. Dalate Lama a.k.a. Kimot. Kimot je fakt super. Tak to ti kurva vyšlo pekne. Toto je hodne dobrá hra, super. Gratulka, pane. Klobouček, pekne si to tam pošefoval. No dobre, chlapce, devčatá. Toľko na dnes, myslím, že to už nepotrebuje vás komentovania a hovorenia. Toto bola paradička. Jo, takže díky moc Kimotovi za poslanie takéhoto skvostu. A vám ďakujem za pozeranie a my sa zase počujeme po obede na streame. Dneska už sa zase plňa misie na porto a podobne, takže dneska to bude hodne. Jo, všetko na dnes, na teraz. Zatíkim, papiky, pa.